Zdravím vás. Veľmi rada by som sa s vami podelila o svoju skúsenosť, ktorú mám s výcvikom cez VIA Institute u Silvii a Mišky. Tento kurz som si vybrala kvôli tomu, že som sa chcela naučiť koučovať, ale takisto som chcela prehlbiť svoje lektorské zručnosti, nakoľko som zvyknutá posledných 8 rokov pracovať so skupinami. Psychodynamický coaching vychádza z transakčnej analýzy, čo je pre mňa kľúčový a základný koncept do komunikačných tréningov. Preto som išla na kurz s očakávaním, že si prehlbím svoju vedomosť o transakčnej analýze a že dokážem možno potom aj niečo nové priniesť skupinám, s ktorými pracujem. Na kurze som získala oveľa viac. Získala som jednak možnosť zažiť si coaching na vlastnej koži aj ako koučovaná, aj ako coach, takže všetko sme robili v praxi, čo veľmi oceňujem. Získala som súbor krásnych cvičení a techník, ktoré môžem veľmi pekne aplikovať v mojej práci. A takisto som získala taký nový rozmer do môjho pracovného života, nový zmysel, pretože som zistila, že koučovanie je naozaj srdcovka a naozaj ma veľmi baví. Miška a Silvia nám boli po celú cestu veľkou oporou. Vytvorili krásnu atmosféru, vďaka ktorej sme sa všetci kolegovia z kurzu spriatelili a ten kontakt verím, že bude pokračovať ešte dlho po kurze. Takisto stále cítim vedenie a podporu vďaka tomu, že budeme mať supervízie, takže ukončením kurzu nekončí naša spoločná cesta. A ja som strašne vďačná za to, že čo mi všetko tento kurz dal. Jednak naozaj tie vedomosti, ale aj krásne zážitky z nových priateľstiev, krásne medziľudské vzťahy. A povedala by som aj mne veľmi pomohol osobne ako koučovanej, pretože som zistila, že coaching je naozaj silný nástroj na seba uvedomenie, na budovanie si nejakých svojich hraníc, nachádzanie vlastných riešení. A naozaj mi pomohol práve v tomto období a v mojom živote, aj teda po tej súkromnej stránke, takže môžem odporúčať všetkými 10, jednak tento kurz a jednak aj coaching ako taký. A neváhajte, ak váhate, pripojte sa k ďalšej skupine, stojí to naozaj za to a verím, že tiež budete odchádzať posilnení a s takým skutočne krásnym pocitom a novým sebavedomím.